tichšie. Poď, Kasperku. Poď, my ideme tu. My vás budeme počítať. Ale čo nám možno prehovorí do toho trošku? Že radšej nie? Jedné kľúčko. Dávno sme sa nevideli, čo? Dávno sme sa nevideli. Že? Na Vianoce nie, ja nechodívam na Vianoce. Dobrý. Takže si tiež na klube. Ahoj. Dobrý deň, dobrý. Mrznete tu dlho? Karol, ahoj. Už som v zabere. Idem aj ja zapáliť, kým nie je toľko ľudí. Máte zapal? Neviem. Bo ja nemám už. Ja mám, no tak dávaj. Zapálim. Alebo som aj kláhať. Ale možno aj ja mám dať, keby som sa veľmi vrtala. Poďte naraz, my tu nevidíte. Poznáme. Dobrý deň. Dobrý. Zapálila si? To je náš Janík, ktorého radi vidíme. Tam sú pacienti, nie sú pacienti. To je pravda. Ostaňte tu. Tu ostaňte, chlapci. Tu som rád, že my ideme s pacientom. Nie. Ešte vás zoberú nazad. Však práve. Dajú vám pyžamu. Vybočujeme z radu a... Karol, nie, že nás dáš na Facebook. A kde myslíš, že vás dám? Ale čo tam má? Pán Kamaria má možno ťa vyrušiť? A ja, no, čo? Ja sa... Vieš čo, kedy si dá občas, ale teraz momentálne 2 roky nie. Juraj Mariani sa narodil 25. apríla 1933 v Hrušove. Študoval na gymnáziu v Tisovci, pôsobil ako učiteľ a od roku 1977 pracoval na Prednej Hore ako sanitár, neskôr ako laický terapeut. V odbornom liečebnom psychiatrickom ústave odpracoval 28 rokov a 320 dní. Sám prešiel osídlami závislosti na alkohole, liečbou a našiel svoje životné poslanie ako laický terapeut. 8. apríla 2008 dotlklo jeho srdce. Abstinoval 32 rokov, 5 mesiacov a 23 dní. Juraj Mariani ostal svojej profesii učiteľa verný celý svoj život. Mnohých z nás už ako laický terapeut liečebného ústavu učil, ako žiť. Sledoval naše prvé krôčiky s triezvou hlavou aj za bránami liečebne, láskavo a trpezlivo dával rady, ak sme o to požiadali. Každý z nás bol pre Juraja jedinečný a neopakovateľný so svojím príbehom. Tí, čo sme ho spoznali, si na neho spomíname ako na múdreho, rozvážneho, charizmatického človeka, ktorý nezištne podával pomocnú ruku tým, ktorí upadli do osídiel závislosti. Nestrácal nádej ani u tých závislých, nad ktorými iní lámali palicu, alebo hovorili, tu už niet rady a pomoci. V závere svojej knihy Abstinencia je stav duše píše: Ak nachýliš ucho k múdrosti a srdce nakloníš k rozvahe, ak ju budeš hľadať ako striebro a sliediť po nej ako po skrytých pokladoch, potom pochopíš spravodlivosť a právo, skutočnosť
a každú dobrú cestu. Lebo múdrosť vstúpi ti do srdca a poznanie ti bude milé. Rozvaha bude bdieť nad tebou a rozumnosť ťa bude strážiť tak, že ťa zachráni pred zlou cestou. Preto sa snaž byť rozvážny a zdržanlivý vo svojich túžbách. Usiluj sa potrebovať čo najmenej, teš sa z dnešného dňa a konaj bez náhlenia, raduj sa z krásy a bohatstva prírody, zo zázraku stretnutí s druhými, kde srdcia rozkvitajú a duch stúpa do výšok. Zmyslom ľudských vzťahov je komunikácia a dialóg. Z nich sa rodí čosi hlbšie, čo preniká do srdca, zjednocuje i oddeľuje. Milovať znamená báť sa o druhých, pomôcť im v slabosti. Hĺbka tejto nežnosti sa prejaví ako láskavosť, lebo každá naša aktivita má dopad na šťastie druhých. Byť pre iných znamená byť dobrý. Vysvetľuje nám to, že pravé šťastie spočíva v duchovných kvalitách, v láske, súcite, trpezlivosti, tolerancii a odpúšťaní. Tie totiž poskytujú šťastie nám aj iným. K Jurajovým autorom obľúbeným patril Milan Rufus. A dovolím si z tvorby Milana Rufusa na pamiatku Juraja Marianiho vám jednu časť prečítať. Raz, keď sa miera naplní a pretrhne sa struna, po každom živom ostáva ľahučké prázdno tuná. Jamôčka, ktorú vyhlbil do trávy kameň v poli. A potom prázdne spoznajú, akí sme vlastne boli. Prostredný, malý, väčší snáď, bo prázdno po sekvoji je také hlboké, že sa ho človek bojí a háda, či to premostí. A to je ona holá pravda o miere veľkosti. Veľkosti, ktorá bola prikrytá ako zemou zrno vo svojom plnom význame. Nie, že nás všade bolo plno, lež to, že ľuďom chýbame, je našou chválou. Juraj Mariani zanechal za sebou veľkú stopu. Veľa tých, ktorí naňho stále spomínajú. Chýba nám. A tak spomíname na vzácne slová, chvíle s ním, na pohľadenia duše. Aj tento rok sa abstinenti z celého Slovenska opäť stretnú na Muránskom hrade 26. augusta, aby potešili svoje duše s priateľmi a spoločne pozdravili z krásnej prírody tých, ktorí tam nemôžu už byť. Želám vám všetkým veľa vytrvalosti, rozumu, rozvahy a pokory, aby ste dokázali každý deň robiť tie správne rozhodnutia a tešiť sa aj z maličkostí. Želám vám, aby ste stretli človeka takého, akým pre nás bol Ďurko Mariani. A ak ich stretnete, tak sa poďakujte všetkým a hlavne sebe. Prajem vám ešte raz všetko dobré. Ďakujem odbornému liečebnému ústavu na Prednej Hore, že sa takto stará o toto pamätné miesto Ďurka Marianiho, že ste aj vy sem zavítali a verím, že s mnohými z vás sa v auguste stretneme, pretože myslím si, že už prídete tam ako hotoví abstinenti a potešíte sa na
celodennom programe. Tento rok to už bude 10. ročník výstupu na hrad Muraň. Ešte raz všetko dobré a srdečná vďaka. Dobrý deň. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, volám sa Dušan, pochádzam zo Spiša a som jedným z tých, ktorí prešli rukami a mysľou Ďurka Marianiho. Pred 22 rokmi v tejto vežičke sme mali prvé stretnutia klubu, kde nám dával a odovzdával svoje skúsenosti z toho, ako sa naučiť žiť tým skutočným životom, pretože ako drogovo či alkoholovo závislí, však to je jedno, ale ako závislí ľudia, aby sme sa pokúšali porozmýšľať nad tým, ako sa vrátiť späť do života a ako sa stať skutočnými ľuďmi, pretože každá droga strašne ničí človeka. Nedovoľuje mu slobodne konať. Človek, ktorý je závislý, musí len konať tak, ako si to droga vyžaduje. A tým ho robí neslobodným. Dnes na klube v Murani som povedal dve také myšlienky, ktorým Ďurko Mariani odovzdával všetkým. A to je naučiť sa pravde a pokore. Tieto dve veci opakoval Ďurko Mariani, že bez pravdy sa nepohnete z miesta. Kým nepoviete sami sebe pravdu o sebe, dovtedy nepriznáte, že ste závislými. Dovtedy nezačnete riešiť svoj problém, pretože sa klamete tak, ako sme sa klamali, keď sme drogu užívali. A bez pokory, on nemal na mysli takú pokoru, že sa necháme tlcť a byť hocikým, alebo názorovo znásilňovať niekým, s tým nesúhlasíme. Pokoru mal na mysli takú, že odpustíme sebe, že si priznáme, že máme problém a že máme ochotu ho riešiť. Pokoru takú, kde poprosíme všetkých ostatných, ktorým sme ublížili, aby nám odpustili, ale predovšetkým, aby sme si odpustili my sami sebe. Odtiaľ sa to odvíja a začína. Milí priatelia, nechcem dlho hovoriť, ale v poslednom čase som čítal jednu zaujímavú knižku od Maxa Kašparu, českého psychiatra. On je inak grécko-katolickým kňazom a mal taký jeden laický návod, ako by mal abstinent kráčať životom, keď už sa rozhodol abstinovať. Aby sa správal ako kapitán lode. To znamená, aby plnil tri veci. Po prvé, aby nikde nenabúral. Po druhé, aby nepotopil tú loď aj s posádkou. A po tretie, aby došiel do cieľa, kam si naplánoval a aby o tom cieli vedel. Ak abstinent si vytýči takéto tri v rámci tej svojej tzv. Psychohygieny, tieto tri ciele, tak má reálnu šancu dostať sa tam, kam chce. A tá cesta je jedine v abstinencii. Kto kladie všetky veci vo svojom živote nad abstinenciu, ja vám dávam čestné slovo, že obyčajne stroskotá. Abstinencia je prostriedok na to, aby sme všetko to ostatné zabezpečili. To znamená prácu, peniaze, rodinu, život okolo seba a to ostatné. Kto dáva zo závislých ľudí nad abstinenciu niečo, tak v tom hodnotovom rebríčku sa určite pomýli alebo zlyhá. Ja vám želám jednu vec. Poprvé, aby ste nikdy nezlyhali, ak sa dáte už na cestu abstinencie. A po druhé, ak zlyháte, aj to sa stáva v živote, aby ste sa rýchlo vrátili medzi tých, ktorí vám rozumejú a ktorí vám vedia pomôcť. Želám vám v živote, aby ste boli šťastní, radostní a mali spokojný život. Všetko dobré. Ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili tohto spomienkového stretnutia a prajem vám všetko dobré.
Ďakujem.